Ty, že jsi Boušova mama? Ano, v Čechře. Počkej, ale... Vlastná? Ano, prosím tě, nepozeraj tak na mě, dobře. Budeme nápadný. A hlavně mu nehovor o tom, co se stalo v autě. Vnímáš má? Ano. Jasné, že vnímám. Ak si to želáš, tak nikomu nič nepoviem, to je jasné, ale... Ale o tej sympatii a o tej iskre, ktorá medzi nami preskočila, o tej môžem hovoriť, nie? Žiadna iskra medzi nami neexistuje. Bohuško! Bohu, tá meta vonia. Ďakujem. A kde je vlastne táto? Zostal doma. No tak ja len nikdy si neprišla bez neho. Pán kapitán, prosím vás pekne, mohli by ste nás na chvíľku nechať o samote? Jasné, ja si len dopijem čaj a nevšímajte si ma, ako keby som tu ani nebol. Bohuž, nevieš, prosím ťa, kde sú tie malé kokosové keksiky, také ty... Julo, prosím ťa, odiď. Chcem sa s mamou porozprávať. Pardon, som nevedel, že máte tajomstvá, ktoré nemám počuť. Jasné, som preč. Bohuž. Julo, ja neviem, mám ťa prosiť na kolena? Ale veď, dobre, to bol iba fór, akože vás špehujem, ale inak som... Veď, dobre, však už ja už idem. Bohužko. Prepáč, počúvam ťa.